Sme v kurze Excel 365, september 2024 a prvá kapitolka je možnosti Excelu, teda že na čo ten Excel je dobrý a čo dokáže. Tak možnosti Excelu už to asi mám niekde napísané v nejakom excelovskom dokumente, ktorý práve otváram a ktorý vám aj pošlem. Tak Excel možnosti. Niečo som sem napísal. Ozaj, v Exceli máme také niečo ako že full screen režim na plnú obrazovku. To je, že zobraziť. A full screen režim nevidím. Viete, že by mi toto zmizlo. Všetko možné, že by zmizlo. A bol by iba tento hárok. No tak asi len táto šipočka, že zminimalizovať ten pás kariet, sa tomu hovorí, že zminimalizovať. A teraz čo? Aká šipočka? Domov, ono sa to otvorí. A že pripnúť. Už sme sa naučili nejaké možnosti Excelu. Dobre, ja ovládam Ctrl F1. Je to tam napísané, vidíte? Ctrl F1. Čiže ak sem chcem, ak nepotrebujem hore ten pás kariet, to je, že menu systém, Ctrl F1, veď stále to menu mám k dispozícii a stále si ho tu môžem pripnúť. Dobre, Ctrl F1, ja som sa naučil. Tak, Microsoft Excel 365 možnosti. Alebo na čo je to, na čo je táto aplikácia dobrá? Viacerí z vás to už viete, ale kto je to nový, tak to nevie. Takže poprvé sem by sa mohol dávať, že 1, 2, 3, že? Ale automatické číslovanie, ako v Worde, nehľadajte tu na. Evidencia údajov v tabulkách, čiže robíme bežné tabulky, napríklad zapisujeme výsledky súťaže v skoku do diaľky. Niečo zapisovať. Alebo zapisujeme do Excelovského hárku. Chodia mi žiačikovia, ktorí nosia noviny, alebo nosia, ja neviem čo, gaštany, alebo podobné veci. A vyhodnocujete zber papiera, a teda najprv robíte ako prvé evidenciu. Takže evidencia zberu papiera. A tak ďalej, rôzne evidencie. Lebo veď potom viete, že tie dáta sa tam dajú AZZA zoraďovať. Toto filter je filtrovať, máte to nejak menu domov. Zoradiť a filtrovať, tu je to tiež. Zoradiť, filtrovať, vlastné zoradenie. Zoradiť, filtrovať a samozrejme vytlačiť. Súbor, tlačiť. Vidíte, toto je ukážka pre tlačov a potom si treba všimnúť, že na koľkých stránkach by sa to vytlačilo. To je niekde až na spodku, prečo to teraz nevidím. Na troch stránkach. Escape. Dobre. Po druhé, a toto je asi to gro, výpočty v tých tabuľkách pomocou vzorcov. Áno, čiže rovná sa táto bunka plus táto bunka. Enter. Čiže 0. Tak dajme tomu, že si dáme, že jedna bunka, druhá bunka. To je ich súčet. Dvojklikom to otvorím. Ak sú to čísla, automaticky sa zaraďujú, zarovnávajú vpravo. Takže toto sú tie vzorčeky. Rovná sa niečo. Alebo rovná sa 3 plus 3. Že? Escape. Označím a delete. Delete. Dobre, výpočty v tabulkách. Toto je to gro. No a po tretie, rýchly výpočet štatistiky. Sú na to síce vzorčeky, že? Rovná sa sum a tak ďalej, je suma, vidíte, spočíta všetky čísla v rozsahu. Sú na to vzorčeky. Ale tu kontingenčná tabuľka, netreba žiadne vzorce, vy len mu ukážete, že chcem sumu. Bude tam zoznam štatistických ukazovateľov, súčet, počet hodnôt, rozptyl, smerodajná odchýlka, priemer a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A len ťuknete, že chcem súčet, hotovo, žiadne vzorce. Hovorí sa tam o kontingenčná tabuľka, myslím, že to nájdete menu vložiť, kontingenčná tabuľka. Očakáva sa, že máte najprv niekde. Vyberte tabuľku dátovú, ktoré dáta chcete analyzovať, vidíte, tu je to napísané. Čiže máte určiť napríklad, že túto tabuľku chcem analyzovať, on tam hodí jej adresu. A potom, či chcete na nový hárok tú štatistiku, poviete, že áno, OK, a už sa bude robiť tá štatistika. Bez vzorcov, super rýchle. No a po štvrté, čo považujem ešte za dôležité, grafy. Tak tieto červené možnosti, 4 sú podľa mňa základné možnosti, na čo je Excel dobrý. Evidencia údajov v tabuľkách bez vzorcov, výpočty pomocou vzorcov, rýchly výpočet štatistiky, grafy. Toto je ostatné už je také trošku podružné, že sa dajú vkladať obrázky z počítača aj z webu. Toto je super, že z webu, že vložiť. Online obrázky. Toto staršie Excely nemali. Má to moderný Word, Excel, PowerPoint. Online obrázky. Používa svoj vlastný vyhľadávač, ktorý sa nazýva Bing. Má toto rozdelené do kategórií, ale ja nemusím najprv vybrať kategóriu
A až potom musím niečo napísať. Ja si môžem rovno niečo napísať slovensky alebo anglicky. Anglicky dostanete viac výsledkov. Skúsme jeseň. Enter. Čiže vyhľadávanie to je taká novinka Microsoft 365. Možno to bolo už aj v staršom vydaní MS Officeu. Trošku mu to dlho trvá. Používanie Google na vyhľadávanie, ale Microsoft má vlastný vyhľadávač Bing. No čo je, nevieš nájsť jeseň? Také jednoduché. Čo sa s tebou deje? Vložiť? Tam to bolo, že online obrázky. Čo sa s ním deje? Skúsme, vymažem mu to. Aha, už to je. Toto je jeseň. A teraz, anglicky tuším, jeseň sa povie, to by nám mohli povedať angličtinári, buď tuším fall, akože niečo padá, alebo autumn. Tak fall by mohlo byť jeseň. Fall. Neviem, prečo mu tak dlho trvá. Áno, bol v americkej V angličtine. americkej, že možno nám to spomaľuje Zoom, že ste pripojení. Medzi tým, kým nám to niečo nájde, by nám mohli povedať učiteľky zo Šurian, či tam chcú mať tú baterkáreň, alebo nechcú mať tú baterkáreň. No, ako hlasujete? V ľudovom hlasovaní. Učiteľky zo Šurian, ste tu možno niektoré. Ste za baterkáreň? Ešte nás nikto nevyzval hlasovaniu. Nie. Ešte sa len petície podpisujú. Áno, že ale vy tam protestujete, to sme aha. To neviem, kto protestujú. Ja Protestujete si veľmi, pravda? ľudia, ja neviem. Nesledujem to, čakám na štúdie z jednej strany aj z druhej strany, potom sa k tomu dokážem vyjadriť. Áno, áno, lebo Lebo... bojíte sa, čo z toho bude, že? Ja sa nebojím. Nie. Nie Nejaký ja. dym a také niečo, veľa kamionov tam. Nie. Nie. A zvýši to platy v okolí, alebo nie? Ja neviem, ja som nepovedala, Učiteľom nie, ale iným ľuďom to podľa mňa zvýši platy. Dobre, to len tak malá vsúka. Toto sa mi nepáči, lebo ja neviem, prečo mi dáva iba jeden obrázok. Mal by ich dať samozrejme viacej. No dobre, zruším to teda. Proste je tu vyhľadávanie. Dobre. Vektorová grafika, to poznáme, geometrické otvary, grafika Smart Art. Vložiť. Tu máte tvary. Ikony sa mi veľmi páčia a grafické prvky Smart Art je perfektné. To učím niekedy. Pozrite sa, že zoznam. Proces. Keď si nejaký vyberiem, tak toto môže vypadať. Alebo ja neviem, aký proces. Takýto proces. Dobre. Cyklus. Toto mi môže pripomínať, že myšlienkovú mapu. Pozrite sa. Hierarchia. Takúto grafiku krásnu. Vy len píšete niekde textíky do tabulky a ono to sem tie texty hodí. Samozrejme, farbičkovať sa to dá kedykoľvek. To je perfektná vec. Grafika Smart Art. Vložiť Smart Art. A ikony sa mi tiež páčia. Pozrite sa, koľko ikoniek. Vyhľadávanie je tu. Tu máte, aha. No skúsme, že. Škola. Ani sa nemusela stlačiť Enter. Okamžite to bolo vyhľadané. Tak toto je vraj škola. A slovensky. S. Aha, koľko psov je tu. Aj tieto rastlinky sú asi pes. Vidíte? Zvláštne, že? No tak áno, pes ocikáva aj rastlinky. Súhlasím. To je pes. A tak ďalej, tak ďalej. Takže ikonky. Fajn. Dobre, ale možno, že ste nevedeli. Čo keby som vám toto ukázal? F11, Ctrl T. Či poznáte toto? flaticons.com. Dúfam, že si to pamätám dobre. flaticons.com. Toto sa mi nepáči. Rýchlo preč. Tak ktoré to mám logo? Počkajte. flaticons. Kde ste? Mal som flaticons. Je taká pekná stránka, kde nájdete množstvo takýchto ikoniek. Možno, že je to iba flat ikona. Žiadne ubytovanie tam nemalo čo hľadať. Nemalo čo hľadať. No, flat ikon. Toto je ono. Pozrite sa, koľko vektorových ikoniek a stickers. Nálepiek. Vidíte takéto množiny. Rôzne top icons. Top stickers. No, ale tu toho máte. To si môžete vyberať. Kto by chcel také teda ikonky aj do Excelu, hovorím preto, že aj do Excelu samozrejme. Takže máte tam takéto aj viac farebné. Dobre?
Tak, I love my dog. No, vidíte, že? Môžete použiť aj tieto. Je tu, že stiahnuť. Aha, PNG 520 pix, 512 pixelový maximálne. SVG, Scalable Vector Graphics, čiže aj vektorový formát môžete dokonca asi aj stiahnuť. Predstavte si, že by zadarmo, no hádam aj zadarmo. 512, free download. Skúšam len tak, viete, že či to funguje, že to chcem dať do Excelu. Dog mám, toto je on. Dobre, dobre vzaté súbory. Tak to vám len ukazujem, že ak možnosti s obrázkami, čiže prieskumníka spustiť okienko E, prevzaté súbory, dog, prevzaté súbory a tento dog, že by som to len potiahol do Excelu. Dog, choď do Excelu. Potiahol som a on tu nie je. Dobre, vložiť obrázky, prevzaté súbory, kde ste? Hore. Prevzaté súbory, dog. Dog som chcel. Prevzaté súbory, dog. Aha, je to výborné. A ešte to má aj transparentné pozadie, samozrejme. Takže funguje to. Dobre, máme. Kontrola pravopisu, vieme, F7, keď stlačím F7. Aha, takže všetko je v poriadku. Kde by bolo revízia? Pravopis, to má aj Word. Musíte poznať F7, kontrola pravopisu. Synonymický slovník je hneď vedľa, to je Shift plus F7, že? Synonymá, keď chcete zlepšiť možnosť počet slov, ktoré ovládate. Prekladať z jazyka do jazyka. Prekladať z jazyka do jazyka, to by mohlo byť revízia. Preložiť. Tabuľka vpravo. Z jazyka SL slovenčina. Tabulátor, tabulátor do jazyka AN angličtina. Language to language translator. Takže keď mu dám, že toto označím, tak pozerajte vpravo. Records of data in tables. Prvé, že? Parada pre angličtinárov. Vidíte, čo robí dole? Sloveso, počítať a tak ďalej. Statistics a tak ďalej, a tak ďalej. Výborne. A teraz mu označím kontingenčná pivot table. Dobre to povedal. Američania používajú pivot table. Žiadna kontingenčná tabuľka. Takže toto máte aj vo Worde, aj v Exceli, aj v PowerPointe. Túto možnosť, možnosti Excelu, že prekladať. Kde to bolo? Len si treba zapamätať, že aha, revízia, preložiť. Čo mám označené, to bude prekladať. Výborne, a keď to nechcem, túto tabuľku X-kom dám preč. Alebo tablu, hovorí sa tomu tabla odborne. Ideme ďalej. Makrá. No, makrá by sme mali preberať. Jedno makro je toto tu, naše záznam makra. To je ako na magnetofóne starom to červené tlačítko. Ale makra by ste mohli nájsť aj zobraziť makra, zaznamenať makro, zobraziť existujúce a použiť relatívne odkazy. Toto sa treba naučiť. Makra, dobre. Makro, chápte to takto, že chcel by som dať túto bunku červené písmo, tučné písmo a výška 14. A ešte, aby to bolo Arial. Tieto 4 akcie chcem vykonať s ďalšími 56 bunkami. Musím vykonávať 56 x 4 akcií? Nemusím. Naučím Excel na prvej bunke, aby to vykonal, tieto 4 akcie, a zapamätal si to do tzv. Makra. Tu mu zapnem záznam makra a urobím akcie a potom dám, že vypnúť makro. A to makro musím aj pomenovať na začiatku. Vidíte? Názov makra. Kam sa má uložiť? OK, krátky popis. Vykonám akcie a potom tu nadám, že stop makra. A potom tu, kde je zobraziť makra. Tuto moje makro nájdem a môžem ho spustiť kedykoľvek. Dokonca sa mu dá priradiť aj klávesová skratka alebo ikonka. Ako tu, vidíte, ja som si takéto tri vyrobil. A potom to môžete aj ikonkou spúšťať to makro, alebo aj pomocou klávesovej skratky. Makro je perfektná vec, to by sme sa mali naučiť. No potom to má aj tvorbu vlastných funkcií, alebo by som povedal, akoby, že celých programov funkcia je toto. Napríklad, že ako sme už spomínali, že rovná sa now, ľava, pravá zátvorka, dobre, že koľko je teraz, alebo rovná sa, jednoduchá funkcia je aj pi, ľava, pravá zátvorka, toľko to je pi.
Dobre, alebo rovná sa sum a tak ďalej. Tak, to je funkcia. A predstavte si, že dajú sa to robiť v takom zvláštnom, že programovacom jazyku Visual Basic for Applications tu sa dajú robiť funkcie aj vlastné programy. Čiže funkcie to znamená, že rovná sa moja funkcia, ľava zátvorka niečo, dám názov funkcie, aký ja chcem. A aj celé aplikácie, ktoré sa dajú potom spúšťať, buď keď viete tu na vykonať tie tlačítka, alebo zobraziť, tak dáte to vo forme tlačítka, aby sa to spustilo, alebo tlačítko môže byť aj tu priamo v tabulke, nejaké tlačítko. To dáte vložiť a nejaký ten tvar a potom tomu tvaru sa dá priradiť makro. Práve tlačítko myši na obrázku a priradiť makro. To myslím aj to, že ten program jazyku VBA by sa dal tomu priradiť. Vidíte? Kliknutím na obrázok sa niečo stane, predstavte si, že? Takže kto je taký, že venuje sa viac počítačom a chce sa naučiť programovací jazyk Visual Basic for Applications, sa nazýva, na to sú knižky, alebo cez internet teda, tak môže robiť všelijaké divočiny v Exceli, aj programovať. Tak, dobre, to sú možnosti Excelu, toto označím a delete preč. A to nám stačí. Dobre, aby sme teda nemuseli. Tak, zopakujem, a ešte toto je logo. Nové logo je takéto, Excel 365 logo. To sa dá nájsť niekde na webe. Dobre, takže zopakujem, 4 najväčšie možnosti sú podľa mňa tieto. Evidencia údajov v tabulkách bez vzorcov, výpočty pomocou vzorcov, rýchly výpočet štatistiky pomocou nástroja kontingenčná tabulka, vložiť kontingenčná tabulka, vložiť vzorec, nehľadajte, lebo vzorec sa vkladá tak, že máte napísať rovná sa, to je presný opak, než nás učili na matematike, že niečo rovná sa, tu sa píše rovná sa, čiže ak vaša cena práce je 2185 eur a má vám pribudnúť 3%, tak urobíte krát, to je hviezdička, krát 3%. A zistíte, toto je vzorec, vidíte? Tu sa píše rovná sa na začiatku, nie na konci, ako nás to učia v škole. Enter. Takže cena práce je 65,55 eur. O toto sa vám zvýši cena vaša výplata, hej, pred zdanením a odvodmi. Toto je vaša výplata pred zdanením a odvodmi. A toto je ten príplatok ku vašej výplate pred zdanením a odvodmi. A asi viete, že u nás zdanenie a odvody je niečo tesne nad 50%, tuším, alebo 49 niečo, alebo 50 niečo. Čiže dajte si z toho F2 je editovať, čiže ešte krát 50% z tohto, alebo krát 0,5. No tak v čistom by ste dostali asi toto. Kto má cenu práce okolo 2000 eur, v čistom dostane 32. Každý mesiac za takýto kurz. Dobre? Tak, to sú vzorce. Dobre, hotovo. Máme to za sebou. Aha, a ešte grafy. Grafy, grafy, grafy. Nájdete rýchlo, veď vložiť. To sú tie kontingenčné tabulky, to sú tie kresby, všelijaké obrázky. Grafy. Dobre? Tak, výborne. Graf takisto ako obrázok je plávajúci nad tabuľkou. Graf je, toto je vektorový obrázok, teda nie, toto som dal ako pána G. Graf je vektorový obrázok, ktorý pláva tiež takto nad tabuľkou. Aj toto pláva nad tabuľkou. Dobre, tabuľka je v jednej vrstve tu a toto je nad tým v druhej vrstve. Tak, hotovo, to je všetko, koniec videa.